Výborné, vynikajúce, sme strašne šťastní, ja som šťastný ako tréner, hráči sú šťastní, takže ja si myslím, že neviem, koľko superlatívov by som musel povedať, ako nás to teší, že sme dokázali vyhrať tú súťaž. Tak rodilo sa v prvom rade tak, že Marťo Fabuš, ktorý s nimi začal prípravu, tak išiel počas začiatku prípravy do reprezentácie a ja som dostal tú príležitosť, aby som mohol chlapcov viesť. Poznal som tú kategóriu, fantastickí hráči, čo dokazovali vlastne od prvého kola. Ten úvod sme sa trošku ešte hľadali, ale myslím si, že potom už sme nemali konkurenciu v rámci ligy, takže zaslúženie v našich rukách. Myslím si, že rozhodovala šírka kádra. My sme ju mali asi najširšiu, čo sa týka kvality kádra. Samozrejme, vedeli sme o tom, že máme výnimočné dva ročníky 2005-2006, kedy sme dúfali, že budeme bojovať o titul. My sme sa tým aj prezentovali, nehrali sme nejaké alibi, že by sme nechceli, ale naopak išli sme si za ním. Pomáhalo nám aj to, že vlastne v rámci tej sezóny sa nám vyhýbali zranenia, čiže neriešili sme nejaké veľké výpadky. Možno najväčšie výpadky, a to sú tie príjemné, boli tie, keď hráči chodili do Ačka a v podstate nemohli nastúpiť za nás, takže vtedy sme riešili akurát dilemu, že kto za nich pôjde hrať. Najviac ma teší to, že ak sa nemýlim, okolo 10 hráčov z tohto kadra má podpísanú profi zmluvu u nás, čo asi v minulosti nebolo také samozrejme. Do toho je záujem od tých našich hráčov, ktorí možno nepodpísali zmluvu u nás, tak zrejme sa v tom futbale budú ďalej pohybovať, takže toto je asi tá najväčšia radosť a tá najväčšia radosť dúfam príde, keď za 2, za 3 roky títo chlapci budú hrať našu ligu, prípadne niekde v zahraničí a povieme si, že prešli našimi rukami. Mládežnícka liga majstrov je takisto motivácia, samozrejme tešíme sa na ňu, radi by sme okúsili čo najviac kvalitných súperov, samozrejme nebude to ľahké, v podstate jedna kategória alebo jeden ročník tú ligu majstrov vybojoval, druhý ročník bude hrať, takže budeme musieť určite zapracovať na tom, aby sme tam plnili dôstojnú úlohu a dobre reprezentovali trenčiansky klub. Mladý tréner, tak samozrejme motivácia a možno dôvera vo vlastné síly, že som trošku tvrdohlavý typ trénera, že som neprístupný typ trénera, ale idem si za nejakými cieľmi, ktoré si postupne dávam a ja si myslím, že to nebolo len o mne, ale aj o celom realizačnom tíme, takže aby sme nezabudli naň, že sme fakt pracovali všetci s nejakou vidinou tohto cieľa a všetkým patrí obrovská vďaka.